Dúfam, že toto neskončí niekde v tých pokazených záberoch, ako tu ja recitujem škôlkarskú básničku a bude sa na tom Erika potom smiať. A skončí to niekde na tom vianočnom večierku, či čo mi to spomenul. Tak môže byť, áno? A teraz už môžem začať. Hej? Dobre, super. Dobre, môžem ísť? Mám dať klapku? Klapka. A teraz môžeme prejsť. A na čo? Ako prvé si preberieme tyky. Či musím hovoriť? Ahojte, moje meno je Diana. Áno, musím. Fúr sa predstavujem dokola, jak taký papagaj. Možno, že to natočím ešte raz. To si opäť musím napísať. Kružnice s polomermi. Doriti ešte raz. Meníme ho na T. Bod. V prvom príklade, Poďme si ukázať riešenie. Aha, ešte si nejdeme ukázať riešenie. dve dieliky, dve časti. To sú dva dieliky. Nie, ešte raz. Dobre. Už je 10 hodín a som na 10. úlohe presne o 10. Aké magické. Ani toto nemám zopakovať? Ešte raz. Teraz je to lepšie. Čo som teraz zase debil? Toto znelo tak strašne divno. Keď máš nejaké výhrady, hovor ich teraz. Kokos, to bol príklad. Toto je smiech cez plač. Stovky sú na tomto mieste. Teda vylepiť ti, lebo som extra milá, snažím sa. 12 plus 3 je... Dobre. Dobre, ideme. Na. Táto veta, že skúste to vypočítať sami, už ma lezie na nervy. Vlastne by dávalo zmysel, keby som si to najprv napísal, čo? Ešte tu umrem. Pri natáčaní. To bude na kamere aspoň. Tak na to používame Ježiš, akože fakt. Prečo chcem povedať niečo iné a poviem niečo úplne iné? Prečo? Prečo proste mi nefunguje mozog a ústa? Prečo? Ďalej si povieme niekoľko tipov na rýchle odčítanie hlavy. To mi nejako nesedí, že? Toto mi môžu hrať na pohrebe potom. Alebo čo? Mňa drbne. Rytmické krátenie môžeme uplatniť alebo porušiť. Na začiatok si vysvetlíme, čo je to Slová, ktoré naozaj... Spravedlňujem ti moje kreslenie, čo už? Počúvaj, to vôbec nie je vtipné. A dala by som si k tomu pivo. Jedným z nich je bla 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 bla. To znamená... Teraz idem do stredu, lebo idem rozprávať na prázdnu tabuľu. Vieme, že máme rovno ramenný trojuholník. Padla hruška zelená, rozbila sa kolená. Teraz plačuj na zemi. Dobré riečky dajte mi. Dúfam, že tomu budú chápať, vieš, lebo im to niekedy nedopína. Im. Aj mne. Úloha číslo 8 sa nás pýta. Úloha číslo 7 sa nás pýta. Osmička ešte neprišla vravu. Ja som povedala prvý príklad, ten som povedala, tak som začala druhý. Nie. Nie. Asi to musím zopakovať. No to tu má Linda, ja to iba čítam. Už posledné. No a v poslednej úlohe v tohto... Prosím, nie, už nie. No dobre, tak toto bol pôrod dosť. No a vidíme sa pri pokračovaní. Hotovo. Môže byť.
Dajte like, follow, nezabudnite odoberať, zapnite si zvonček. Nech vám neujde žiadne nové videjko. Videl som vás v televízii, že to som nechcela, aby ma niekto videl. Tam áno, a čo? V skutočnosti vyzeráte chudšie. Tak dúfam, že aj teraz, budem potom ma niekto uvidí v skutočnosti a si povie, že až tak ona nie je až taká špať. Uvidíme. Poď mi pomôcť. Mám príklad a neviem ho vypočítať a mal by byť pre 9. No a na záver by som rada dodala, že ak sa vám... Počkaj, nie, musím ešte raz. Hej. Ja si budem teraz rozprávať sama so sebou. Čo, že to je všetko? A že im ďakujem za pozornosť, nie?